Ahojte priatelia, no ja som už vyrazila, takže ideme na jeden cintorín v Bratislave, ktorý je jeden naozaj považovaný z takých krásnych cintorínov. My už sme tam raz boli, ideme tam znovu vyskúšať s Peťkom GA Devices, nový prístroj. Áno, ideme tam cez deň, pretože tá aktivita kľudne môže byť aj cez deň, nemusí byť len v noci. Takže zatiaľ vám poviem len k tomu, že je tam pochovaná jedna žena, ktorá bola považovaná za najkrajšiu ženu v Bratislave. Takže ľudia, zatiaľ iba toľko to vám poviem, vyrážam a sledujte toto video, pretože ideme skúšať nový prístroj a takisto samozrejme vyskúšame aj naše staré prístroje, keď už tam budeme. Už sa nachádzame na mieste činu, Peťko GA Devices. Budeme tu možno 2-3 hodiny, uvidíme, nejdeme tu stráviť noc, pretože cintorín je iba do 20. Ešte samozrejme čakáme na Mateja. Už sme v plnej zostave. Matej došiel, šéfino. Takže už ideme tam. Byla taškou, len dneska nemám. Ideme. Takto sa chodí z práce, ešte s buksou, s pizzou, to ešte Peťo doniesol pizzu. Sme tu. Mikulášsky cintorín patrí medzi najstaršie a zároveň najmenej známe cintoríny v Bratislave. Je pomenovaný po svetom Mikulášovi, patronovi lodníkov a ľudí spojených s Dunajom. Pochovávať sa na ňom začalo v roku 1784. Podhradie bola vtedy samostatná obec a jej ústrednú časť tvoril Cukermandel. Zo všetkých strán ho lemujú nové aj prestavané mestské vily, no stále si zachováva jedinečný ráz niekdajšieho uhorského prešporka a medzivojnovej Bratislavy. S týmto priestorom sa viažú aj osobné rodinné osudy. Napríklad Antona Malašica, staviteľa a správcu pontónového mosta cez Dunaj, či jeho vnuka lodného kapitána. Práve takéto príbehy ukazujú, aké silné bolo prepojenie obyvateľov mesta s riekou i samotnou Bratislavou. Na mnohých náhrobkoch sa mená nezachovali, no ich symbolika často prezrádza, čomu sa zosnulí venovali. Na Mikulášskom cintoríne odpočíva aj významná osobnosť architektúry Ferdinand Kittler. Bol jedným zo staviteľov a architektov, ktorí na prelome 19. a 20. storočia formovali dnešnú historickú podobu centra Bratislavy. Koľko vás tu je, prosím ťa, aby sme vedeli, s koľkatými ľuďmi sa budeme rozprávať? Dosť? Prišli sme v dobrom, prišli sme za vami sem, aby sme nadviazali s vami kontakt, aby sme sa s vami porozprávali. Aby ste nám poprípade povedali, čo vás trápi. Sú tu nejaké deti? Sie sind hier? Kinder? Is there jemand? To bolo zaujímavé. To bolo jak ja. To bolo niečo po nemecky. Si pri tej bábike? Ich? To bolo jak Spielzeug ist dort. Nie? Sú tu deti? A stoja pri mne nejaké deti? Irma, bist du da? Celé to tak, jak keby to bola nemčina. Hej, také niečo, no. Ale je to taká nemčina, hej? Také nie. Je tu s nami...
Do tejto veci, všetci, čo ste tu, môžete do tejto veci hovoriť. Takisto sa môžete dotýkať týchto predmetov. Bábiky, tohoto krížika. Ten krížik, ktorý je tu, sa ho dotknite, prosím vás. Neublíži vám to. Nám to iba ukáže, že ste tu pri nás. Je tu stredať s nami niekto? Hľadáme nejaké deti. Chcete niekomu niečo odkázať? Tu? Koľko vás tu je? Vidíte nás? Koľkati ste tu? Môžete nám povedať? Alebo nejako naznačiť? Táto vec, ktorá tu je položená, vie s vami rozprávať. Alebo vy do nej môžete rozprávať. Tak. Sú to zariadenia, ktorých sa môžete dotknúť a budú reagovať, keď sa ich dotknete. Ja sa volám Matej, to je Peter a to je Baška. Ty si kto? Bývali ste v Pressburgu? Môžeš sa nám prosím ťa predstaviť? Wie heißt du? No, ja som rád. Wo stehst du jetzt? Viktoria Schmidt, bist du hier? Hans. Jež veľa tu je po nemecky. Je to veľa Veľmi veľa je nemeckých, no. tu, hej, Veľa nemeckých Nemcov. robové. Alebo Hovorím, Rakúšanov. starý Pressburg. Chcete, aby sme vám nejako pomohli? Aby sme niekomu niečo odkázali? Našli ste svoj pokoj? Alebo niekomu môžeme niečo odkázať? Hej, to bolo decka, hej. To bolo pekné. Bist du Kind? Ale počkaj, povedala po Po slovensky. Si dieťa? Hľadaš maminku? Hľadaš ocina? Skúsime niekde inde? Postavíme sa niekde inde? Skúšame zariadenie. Skúsime sa teda niekde inde postaviť. Zoberieme to ďalej. Pôjdeme tam? Môžeme ísť ďalej. Ja stále držím tú vecičku, s ktorou môžeš s nami komunikovať. Takže vyskúšaj to. Ak si niekde pred nami, kľudne sa nám ukáž. Nájdeme ťa tu? Kde ťa nájdem? Kde stojíš? Ukáž sa. Koľko vás tu je pochovaných? Mor? Bolo zase také detské. Budeš tu? Idem tu.
No. Izdaje man? Dotkni sa toho krížu. No. Vieš sa niečo dotknúť? Dotkneš sa trebárs mňa? Môžeme sa porozprávať. Mária. Wo? Wir sind da. Wo bist du? Wo stehst du? Ich heiße Matej. Wo bist du? Tam je niečo, vidíš, jak dieťa. Poďme skúsiť tam. Môžeš sa chytiť tohoto kríža? Tejto veci, čo držím. Vieš sa toho chytiť, prosím ťa? Pinda. Mne akurát ozval. Haló, ist da jemand? Máme tu tento nový prístroj. Si tu niekde pri mne? Je tu nejaké dieťa? Koľko vás tu je? To bolo, že veľa. Je vás tu veľa? Čo je to veľa? Povedz mi počet. Koľko vás tu je? Koľko vás tu je? Niečo je pri mne. Videli ste to? Niečo bolo pri mne. Ale mám to na kamere, pretože to snímam. Bože, Peťko. Mám to na kamere. Tento prístroj vám ukáže takto. Vidíte? Červené. A teraz, jak som to točila, tak na tejto strane to svietilo na červeno. Ja sa obávam, že niečo tu ide so mnou. Si niekde pri mne? Kde si teraz? Počkajte, ja si dám bližšie kameru. Tak so mnou to tu ja komunikuje, vravím, koľko vás tu je, že veľa, hej, a teraz mi povedal, že ja. Vravím, že niečo je tu pri mne a on, že ja. A svietilo mi to. Áno? Pozri. Aha. Počkaj, teraz to nebolo tu tebou? Ja neviem, jak to môže byť mnou. Ja dúfam, že to teraz není ináč so mnou. Babika sa zapla. Kde si teraz? Bolo to červené? Fakt? Ale mne točí kamera, takže to bude vidieť. Babika sa zapla.
Nie to len tak nejaké pole byť. Proste skenuje. Plače. Áno, áno. Plače. Už presne. Je tu dieťa? Dotkni sa znova tej bábiky, ak si tu. Skús ju znova rozplakať, tú bábiku. Ľudia, hen tam je vlastne pochované, hento maličko, čo vidíte, to je vlastne mesačné dieťa. Začína pršať. Začína pršať, no. Začína nám pršať. Priatelia, takže videli ste, aj vidíte, že vlastne tie mašinky fungujú, že aj že ten kríž sa dokonca ukázal, že funguje. Vieš sa dotknúť znova tej bábiky? Plakala pred chvíľou. Som dostal nejaké srdiečko, ale to sa došmykne. A teraz neplače. Babika? Predtým plakala. Každý efekt má inú citlivosť. Už nič. Ale tu niečo je. Aha. Ty sa dotýkaš tej bábiky? Už nič. Už hotovo. Máme odísť? Nerozumela som. No, začína nám poprchať. Aha. My sa s vami lúčime. Pozdravíte nás pekne. Wiedersehen. Gute Nacht. Schön, dich zu sehen. Skúste nájsť svoj pokoj. Auf Wiedersehen.